Ahoj Ema, ďakujem, že si si na nás našla čas, tak sa teším, že sa o tebe dozvieme niečo viac. Aký si mala zatiaľ deň? No, zatiaľ som mala dobrý, fajn deň. Čo je na tvojej príprave úplne to najťažšie? Najťažšie sú laktátové tréningy. Počúvaš pri trénovaní možno aj nejakú hudbu? Počúvam, rada mám španielské, ale najradšej Hall of the Fame. OK, radšej čítaš knižky alebo pozeráš filmy? Radšej knižky. OK, tvoja obľúbená knižka? Sila mysle. Ako najradšej oddychuješ, keď môžeš? Najradšej oddychujem pri knižke. Kedy si bola naposledy na dovolenke? Naposledy som bola na dovolenke, ak sa to počíta ako dovolenka, tak na jesenine v Tatrách. Koľko hodín denne musíš trénovať? Počas prípravy dvojfázovo po 2 hodiny a počas už sezóny jednofázovo po 2 hodiny. Aký je tvoj doteraz najväčší úspech tvojej športovej kariéry? Najväčší úspech je limit na olympijské hry a 5. miesto na majstrovstvá sveta juniorov. Čo ťa dokáže rozosmiať? Vtipný moment. Aká bola tvoja reakcia, keď si zistila, že ideš na olympiádu? Bolo to nesmierne šťastie a povedala som si, že wow, že ja idem na olympiádu a budem olympianička. Komu prvému zavoláš po tvojom výkone na olympiáde? Asi zavolám trénerovi, kde sa nachádza na štadióne a kde ho nájdem, no potom jasne, že rodine. Pamätáš si svoju prvú výhru? Prvú výhru si pamätám, bolo to na majstrovstve Slovenska vo viacboji mladších žiačok. A pamätáš si svoju prvú prehru? Prehru si tiež pamätám a tým sa vlastne začala moja športová atletická kariéra. Čo máš najradšej na behu? Na behu mám najradšej ľahkosť a to, že môžem byť sama sebou. Kde na Slovensku najradšej tráviš svoj voľný čas? V Nízkych alebo Vysokých Tatrách. Robí ti niekto inak z tvojho týmu videa z tréningu? Ako ti pomáhajú? Tréner ma kameruje a tak potom analyzujeme techniku behu a behu cez prekážky. Vidím, že nosíš inteligentné hodinky. Áno. Dobre. A aké telesné funkcie nimi sleduješ? Tak najviac sledujem telesný tep alebo puls, EKG a saturáciu krvi. Aké je tvoje obľúbené tzv. Cheat meal mimo sezóny? Nejaký sladký, fajný koláč. Mňam. Ukážeš nám ešte svoju poslednú fotku v telefóne, čo máš? Áno, jasné. Aha, pracovné prostredie. Jasné. Urobíš si s nami ešte prosím poslednú selfie predtým, ako odletíš do Tokia? Ahoj, Ema. Čaute. Čau.